Voilà! Prichádza cirkulár! Ja som cirkulár pozitív. Ja som človek, ktorý je absolútnym fanúšikom celého tohto podujatia v Medickej záhrade a to je Festival nového cirkusu a že je to naozaj miesto, kde v tejto Medickej záhrade sa môžu stretnúť od umelcov cez rodičov s deťmi, kamarátov, umelci, všetci dohromady a potešiť sa, poobdivovať, inšpirovať, naučiť. Takže sa z toho teším a dúfam, že sa takto budeme tešiť aj každý ďalší rok. Dnes je cirkulár 2015, aj 16, aj 17, aj 18,